Čaute ľudia, toto videjko je o mojich najnovších takých nejakých, čo najradšej nosím na ušniciach, tak môžeme začať. Takže toto sú o mojich náušniciach. Takže takéto. To mám od mojej dobrej kamarátky. Vidíte, takto. Potom mám takéto. Sú moje najobľúbenejšie niekedy. Potom mám takéto perličky, dostala som ich od maminy, veľmi som si ich prijala. Potom mám takéto. No, potom mám takéto fúzy. Potom mám takéto hviezdičky, sú tiež od mojej kamarátky. No a potom mám takéto guličky, to som dostala pod stromček od mojej kamarátky. Bo sme mali ešte v 4. ročníku takú besedu. Sú také guličkové, také vzorované. No a tieto mám teraz akurát na ušiach. Takže toto bolo z dnešného videa asi tak všetko. No len som mala ešte takéto. Len som jednu stratila, mala som aj takúto. Ešte ich mám kde si poodkladané, len neviem kde. No, tak toto bolo od mňa všetko. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike, komentujte, odoberajte videa. Majte sa.